Milí a vážení priatelia Dominika Tatarku, tento príhovor príjmite ako moje poďakovanie za to, že ste ma pozvali medzi vás. Vy ste totiž v nezabudnutelnom roku 1989 a najmä po smrti Dominika Tatarku v máji 1989 osamelí viac ako my ostatní. Pri tomto dátume spomeniem, že Dominika pochoval môj priateľ a spoluväzeň, vtedy už kňaz Anton Srholec. Za kňaza ho v roku 1970 vysvetil pápež Pavol VI. Občania Premníka Drieňového, a nielen oni, vedeli, že pre bývalý komunistický režim bol Dominik Tatarka, vtedy už spisovateľ európskej úrovne, len mimoriadne nepríjemnou politickou oštarou. Tedy sa jeho rodáci rozhodli urobiť niečo preto, aby svojho rodáka vyzdvihli na piedestál dejín. Pamätná izba Dominika Tatarku v Plevníku Drieňovom privítala v máji roku 1992 prvého postkomunistického prezidenta Václava Havla. A musím sa pochváliť, že ja, vtedy začínajúci novinár v službách slovenského denníka, som prvýkrát v živote navštívil rodisko Dominika Tatarku. Predpokladám, že medzi účastníkmi tejto slávnosti boli aj predstavitelia okresu Považská Bystrica. A že Považská knižnica mala už vtedy vo svojej ponuke aj Tatarkové diela, aspoň jeho prútené kreslá Démona súhlasu a Pannu zázračnicu. A že na Tatarku nezabudlo ani Považské osvetové stredisko, svedčí, že o niekoľko rokov neskôr prišlo so svojím pozoruhodným nápadom, a síce literárnou súťažou o cenu Dominika Tatarku. Bol som jedným z hodnotiteľov prác kategórii poézia a próza, ktorých z roka na rok pribúdal. Pri ich čítaní som mal pocit, ako pri hľadaní studničiek v hustom lese. Nebolo ich nikdy veľa, ale niekedy je málo viac ako plný močiar žiab. Vážení a milí priatelia, ďakujem vám za to, že ste aj mňa vtiahli do toho vášho skvelého projektu a dožičili mi štipku radosti pri každej objavenej studničke. Pozdravujeme vás, váš Rudolf Dobiaž.